hospodárskych rastov v eurozóne. Zdá sa, podľa odhadov Európskej komisie, že v roku 2014 bude mať Slovensko druhý alebo tretí, myslím, že druhý najvyšší hospodársky rast v eurozóne. Asi to nerobíme tak zle, keď máme tretí najnižší verejný dlh v eurozóne. Nezamestnanosť, bohužiaľ, to je téma, pokiaľ nebude práca, bude aj nezamestnanosť a robíme s ňou všetko, čo sa dá robiť. Preto želám pánovi predsedovi Sobotkovi, aj keď je to ťažké, pokiaľ by mohol sám zostaviť vládu, nikdy by nemal zaváhať nad touto možnosťou. Nikdy. Po našich skúsenostiach. Děkuji, tak jestli ještě můžu ten druhý dotaz. A jak vy vnímáte, pane předsedo, že nejoblíbenější český politik se nedostal do vedení sociální demokracie, myslím tady Jiřího Dienstbiera? Děkuji. Kto sa nedostal, prepáčte, ešte raz celú otázku. Jiří Dienstbier. Meno som rozumel, ale dali ste mu nejaký prívlastok. Nejoblíbenější český politik podle některých průzkumů, že se tedy nedostal do vedení strany. Pani redaktorka, neviem, či môžem taký príklad použiť, pretože to je vnútorná vec českej sociálnej demokracie, koho si zvolí alebo nezvolí, ale to tak niekedy býva. Prepáčte, dúfam, že sa nenahneváš na mňa. Gorbačov bol tiež populárnejší vonku ako doma. Mne to je ťažko hodnotiť. To je vec pohľadu delegátov. Takéto prekvapenia sa stávajú aj v iných stranách, alebo takéto rozhodnutia. Rešpektujme rozhodnutie delegátov Českej sociálnej demokracie, ktorí sa rozhodli si zvoliť svoje vedenie. A mne neprislúcha komentovať dôvody, nič, ja len hovorím, že stáva sa to. Stávajú sa takéto situácie aj v iných stranách. Tak poprosím, pokud je nějaký další dotaz, vidím Mladou frontu. Dobrý den, jako Pokorný, já bych se chtěl zeptat pana slovenského premiéra, když už tedy od vás převezmeme možná tu daňovou loterii, jestli byste o ní řekl něco víc, jak to na Slovensku bude fungovat, protože tuším ze zpráv, že i tam je to teprve ve fázi příprav a ještě se o tom moc neví, tak jak dlouho trvají přípravy, co se dá vyhrát. A... Priznám, že podobne ako iné krajiny, aj Slovensko má veľký problém s výberom daní a s daňovými podvodmi. A nie je to len téma, ktorá sa týka Slovenska. Samotná Európska komisia prijala akčný plán na boj proti daňovým podvodom a za efektívnejšie vyberanie daní. Toto je myšlienka, ktorá má svoj pôvod v Ázii, v jednej krajine. A táto myšlienka spočíva v tom, že chceme motivovať ľudí, aby si pýtali platné bloky. Mali sme kontroly teraz daňové v rôznych zariadeniach a boli sme šokovaní, aký je čierny rozsah, alebo aký je rozsah neplatenia daní a poskytovania služieb na čierno. Napriek tomu, že na Slovensku, na rozdiel od Českej republiky, máme registračné pokladnice. Teraz finančná správa, teda daňové úrady, pripravujú spôsob, akým budú ľudia posielať platné bloky do centrály. Buď budú posielať bloky, alebo sa to bude dať urobiť elektronicky cez internet, alebo sa bude vyplňať špeciálny formulár. Nebude to nič stáť, teda nepôjde o lotériu, že niekto si musí niečo kúpiť, musí niečo zaplatiť, nejaký tiket alebo nejaký los. Len pošle v určitej podobe, ktorú popíše finančné riaditeľstvo, blok, ktorý bude platný. Pôjde to do zlosovania a buď na týždňovej alebo dvojtýždňovej intenzite sa bude losovať. Predstava je taká, že by mohla byť cena prvá 10 až 15 tisíc eur každý týždeň alebo každé 2 týždne, plus napríklad osobný automobil raz za mesiac. Chceme, aby ľudia, ktorí prídu do obchodu, do reštaurácie, ale budú na nákup, aby jednoducho si pýtali platné bloky. Pretože ak máte registračné pokladnice a máte platný blok, tak je to automatické v systéme a ťažko potom sa dá utekať pred DPH. Neviem, či ste zachytili, a poviem to možno ako úsmevnú príhodu, ale to len naznačuje stav, kde sa nachádzame. Minister financií Slovenskej republiky, ktorý je všeobecne známa slovenská osobnosť, ide do reštaurácie a dajú mu falošný blok. Predseda vlády, ja som si išiel rekonštruovať krb. A firma stavebná sa ma pýta, či to chcem z DPH alebo bez DPH. Takže asi je problém. Asi je problém. A potom my musíme škrtiť ľudí niekedy musíme prijímať ťažké rozhodnutia, aby sme našli peniaze a pritom si uvedomujeme, že rozsah čiernej ekonomiky neplatenia daní je obrovský. Toto je niečo ako keby nejaká móda. Ja viem, že ľudia nechcú platiť dane, kto by chcel platiť dane. Ale potom si povedzme, že bez daní nebude žiadny štát. Potom budeme platiť za všetko. Úplne za všetko. Nebudú existovať žiadne verejné služby. V tom je rozdiel medzi sociálnou demokraciou a pravicou. My hovoríme, že štát musí byť silný, musí byť sociálny, musí byť efektívny štát. Štát musí poskytovať verejné služby.
No ale na verejné služby potrebujeme mať peniaze. Keď má nejaká krajina 10% dane a sa predbieha v tom, že čím nižšie dane, tak si myslia, že lepšie, potom štát prirodzene nemá zdroje na to, aby ten štát mal nejakú charakteristiku, aby nejako vyzeral. Čiže na tomto pracujeme veľmi intenzívne. Ešte vám môžem povedať, pán redaktor, že prvý plánovaný nejaký dátum, o ktorom hovoríme, ak nebudú nejaké veľké prekážky, je september, október tohto roku. Děkuji, poprosím, viděl jsem ČTK. Jakub Rozpěva, Četka, pane premiére, vy jste část toho projevu věnoval otázce nutnosti mít stranickou jednotu. Česká politická scéna je poměrně známá svou nejednotností. Jestli máte nějaký recept, který jste poradil panu Sobotkovi, děkuji. Pokiaľ ide o politickú scénu na Slovensku, Smer sociálna demokracia zintegroval celú stredoľavú časť politického spektra. Na pravej strane je veľmi veľa politických subjektov, ktoré sa naďalej trieštia. Pán redaktor, ale predsa len musím povedať, že také dominantné postavenie jednej strany v stredoľavom priestore má aj svoje veľké nevýhody. A poviem prečo. Nemôžem ako predseda strany, ktorá dnes tvorí vládu, ráno povedať, že som za zákaz umelého prerušenia tehotenstva a večer budem hovoriť o legalizácii marihuany. Keď je roztrieštená pravica, tak roztrieštená pravica môže ponúknuť veľkému objemu obyvateľov rôzne témy. My máme napríklad v pravici a napravo v opozícii strany, ktoré predtým spolupracovali vo vláde. Mali sme extrémnych liberálov a extrémnych konzervatívcov v tej istej vláde. Extrémni liberáli hovoria, poďme si dať jointa, alebo nevadí nám to, poďme to legalizovať. A zrazu máte extrémnych konzervatívcov, ktorí hovoria, že poďme úplne zakázať umelé prerušenie tehotenstva. Čiže dominantnosť jednej strany má svoje aj nevýhody, pretože ja nemôžem takto skákať. Nemôžem hovoriť témy, ktoré sú úplne nesúrodé. Pokiaľ ide o vnútornú silu strany, strana si musí povedať, že nebude venovať sa svojim vnútorným malicherným sporom a bojom. Ale to je úlohou vedenia strany. Ja môžem o slovenskej strane Smer sociálna demokracia povedať, že obrovské množstvo vecí riešime na neformálnej báze. Neformálnej. Zasadnutia našich orgánov sú veľmi formálne, pretože všetko už je dávno vyriešené predtým. Kto príde na snem strany Smer sociálna demokracia, nikdy nebol konfrontovaný s nejakými spormi alebo nejakými hádkami. My si všetko predtým vykonzultujeme a pripravíme. Lebo to je doma, jednoducho doma si treba robiť prať špinavé prádlo a potom už a ukazovať, že toto je demonštrácia sily. Toto, čo tu teraz vidím, je demonštrácia silnej, stabilnej politickej strany. O tom sú zjazdy. Je to programová vec, je treba pripraviť dobre východiska programové. Čiže je to o vedení strany. Je to len a len o vedení strany, či udrží alebo neudrží takúto jednotnosť a silu v strane. Smer má 14 rokov, od roku 1999. My sme nemali jeden zásadný rozpor v strane. Jeden jediný zásadný rozpor. Ani programový, ani personálny, ani nevidím momentálne perspektívu, že by takéto niečo mohlo v strane v krátkom čase nastať. Dámy a pánové, poprosím o poslední dotaz. Vidím kolegu. Martin Čaban, Deník 15, dobrý den. Já mám dotaz na pana premiéra Fica. Jaký má zkušenosti se snižováním počtu zdravotních pojišťoven, který na Slovensku probíhá a který má i Česká sociální demokracie v programu, tak jestli je to doporučení hodný krok? Rôzne názory sú legitímne. Je názor, že treba mať pluralitu zdravotných poisťovní, teda viac, a je názor, že treba mať jednu zdravotnú poisťovňu. Dokonca je to aj tak niekedy, že zdravotné poisťovne nie sú v danej krajine a nič sa nedeje. A rieši to nejaký iný orgán. Poviem názor vlády Slovenskej republiky. Považujeme za amorálne a nespravodlivé, ak ľudia zo zákona musia poslať peniaze ako zdravotné poistenie do zdravotnej poisťovne, ide o verejné zdroje, a súkromná zdravotná poisťovňa si z toho odsekne svoj zisk. Veď predsa majú správny fond. Nejaké percento z vybraných peňazí si môžu nechať a z toho nech majú aj platy, aj nech majú kancelárie, nech majú aj auta. Ale prečo by si mali nechávať z peňazí ľudí obrovské množstvo peňazí ako niečo, čo je ich zisk? My sa o toto veľmi teraz bijeme na Slovensku a sme sa rozhodli, toto je oficiálna politika vlády. Máme 2 súkromné poisťovne a 1 verejnú. Ponúkame majiteľom súkromných poisťovní, aby odpredali tieto poisťovne štátu. Ak tak neurobia, demokratickým
legitímnym spôsobom, ktorý sa nazýva vyvlastnenie, ktoré je uzákonený v Ústave Slovenskej republiky. Pristúpime k vyvlastneniu na základe zákona vo verejnom záujme a za primeranú náhradu. Nájdeme nejakého auditora zahraničného, ktorý povie, takáto je hodnota tejto poisťovne, takáto je hodnota tejto poisťovne. Zistili sme pri predbežných odhadoch, že náklady spojené s takýmto vyvlastnením sa nám veľmi rýchlo vrátia, keď sa budú do zdravotníctva dostávať všetky peniaze, ktoré ľudia reálne vyzberajú. Toto je náš pohľad na zdravotníctvo. Je to podľa mňa nespravodlivé. Prečo si má nechať nejaký súkromný podnikateľ čas verejných zdrojov? Ja tomu nerozumiem. To je nádherné podnikanie. Nádherné. Poprosím pana předsedu Sobotku. Děkuji, já bych jenom velmi rychle zareagoval ještě k tomu tématu, které i nám připadá velmi zajímavé a atraktivní, a to je otázka registračních pokladen a případné návazné loterie s účtenkami. Jenom abych připomenul tu situaci v České republice, tak jak dnes vypadá, ono je bohužel odlišnější od té slovenské. Naše poslední vláda sociální demokracie prosadila zákon o zavedení registračních pokladen. Ten zákon ale v roce 2006 zrušila vláda Mirka Topolánka, to znamená registrační pokladny, které se měly rozběhnout tuším od roku 2007, tak zavedeny u nás nebyly. My teď v rámci sociální demokracie, a chceme tu debatu rozvinout i se zástupci zaměstnavatelů a odborů, vedeme debatu o tom, abychom do našeho volebního programu znovu zavedení registračních pokladen s fiskální pamětí zařadili. Pokud se proto sociální demokracie rozhodne a nalezneme na tom shodu jak s odbory, tak se zaměstnavateli, tak náš volební program pro rok 2014 již tento závazek bude obsahovat. A pokud by se povedlo, a já věřím, že se to povede, na Slovensku spustit systém, který už řadu let funguje například na Tajvanu, to znamená losování účtenek, tak vidíme tu slovenskou zkušenost také jako velmi inspirativní pro Českou republiku. Ale pro nás by musela nejprve existovat fáze zavedení registračních pokladen a já osobně jsem jejich příznivcem, protože se domnívám, že mohou pomoci v boji s daňovými úniky a s šedou ekonomikou, zejména pokud je o krácení daně z přidané hodnoty. A ještě jedna poznámka, která se týká koalic. Já myslím, že dneska to vidíme v přímém přenosu a vidíme to každý den, jak také mohou skončit vládní koalice. Ta naše dnešní vládní koalice je ve fázi paralýzy. To znamená, ty vztahy jsou do té míry špatné mezi jednotlivými koaličními stranami, že vláda již není schopna přijímat rozhodnutí a koalice již není schopna přijímat rozhodnutí. Tím konkrétním příkladem byl fakt, že my jsme tady 3 měsíce neměli ministra obrany jenom proto, že na tom nebylo možné nalézt v koalici shodu. Rok nemáme prezidenta Nejvyššího kontrolního úřadu jenom proto, že se vládní většina nebyla schopná dohodnout na svém kandidátovi. A těch příkladů je celá řada. Čili když to dnes vidíme my, vidí to dnes občané, tak si myslím, že představa jednobarevné vlády, kde by byla jasná odpovědnost, je alternativa, která by mohla po těch příštích volbách do Poslanecké sněmovny uspět. Dovolte mi ešte jednu poznámku politologickú nadviazať. Na Slovensku máme takisto skúsenosť zo širokej vládnej koalície, ktorá fungovala za vlády Ivety Radičovej. Túto koalíciu sme nazývali zlepenec. Bola to zmes všetkého a tak to aj v praxi vyzeralo. Ale to je ich problém. Jednoducho povedali, že nepustia víťaza parlamentných volieb k moci, dali sa dohromady, zlepili a vytvorili nejakú väčšinu. Niekde inde vidím ťažkosť. Takýto zlepenec dáva priestor extrémnym bláznom, polobláznom, pretože ak je súčasťou blázon alebo poloblázon väčšiny a oni tú väčšinu za každú cenu potrebujú udržať, tak blázna alebo poloblázna pustia k sebe k vládnej moci. Zlepence široké vládne koalície sú cesta, ako púšťať bláznov do politiky. A to ja hovorím o Slovensku teraz. Pretože na Slovensku sú politici niektorí, ktorým treba zdávať občiansky preukaz. Hovorím to veľmi otvorene a ja môžem o situácii na Slovensku hovoriť veľmi jasne a bez akýchkoľvek problémov. Široké vládne koalície, vládna moc za každú cenu otvára priestor extremistickým, populistickým návrhom, tlačí tú rozumnú časť vládnej koalície do kúta, vláda jednoducho potom nie je schopná príjmať racionálne rozhodnutia. Ja som dnes, opakujem veľmi rád, že v tejto krízovej situácii je Smer sociálna demokracia ako politická strana sám alebo sama vo vláde.